Že iba počúvam ťa. A hovorili, že to bude stratené peniaze, vyhodené peniaze, to bude úplné kamikadze. A cudzinci, keď prídu, toto sú úplne iní Slováci, ako my sme si mysleli, že sú. Nechcem povedať, že bijú, že s kým budem spať. Zostaň, lebo keď zostaneš a raz sa vrátiš, budeš pre všetkých oveľa zaujímavejšie. Ježiš, Nevadí, máme. Dobre. Oco ma vtedy tak dal dole, tak mi vynadal, že Lucia, už ťa v živote nechcem počuť, že ty... Normálne som zabudla na všetky zvieratá sveta. Ahojte, viete prečo tak dobre vyzerám? No lebo som sa dobre vyspala. S takýmto výhľadom, ktorý Sandek ponúka, sa vyspíte všetci. Takto do ružova, ako ja. Čo nás dnes čaká? Zoberiem vás na rande, kde môjim dnešným hosťom nebude nikto iný ako Lucia Šipošová. O môj Bože, tak tá káva chutí naozaj senzačne. Čo ma ešte viacej prekvapí na tomto Sandeku? No nič, poďme sa obliecť. No takéto privítanie. Toto by pre mňa žiadny chlap na svete nespravil. Pozri sa, ty si mi doniesla loď, ja som ti doniesla prosečko. To je nádherné, počuj, toto je exkluzívne. A ja sa môžem pokúsiť to aj otvoriť, lebo neuveríš, Fergie, ja som robila 4 roky čašničku. Takto V New Yorku, áno. V New Yorku, tak to je iná frajerina, vieš. Ale New York mám ešte ďalšie otázky. K tomu sa dostaneme. Ale veľká frajerka som, že teraz vôbec neviem, že kde mám začať. Máme tu teda jeden pohár, nakoľko sa mi jeden po ceste rozbil, takže ak ti to nebude vadiť, ja môžem kľudne aj z fľaše piť. Nie, kľudne. Ľudská, tak ty si teda herečka, spisovateľka, speváčka, tanečníčka, režisérka, cestovateľka, strašne veľa máš tých prívlastkov. Dokonca si aj majiteľka Red Cat kabaretu, čo je vlastne jediná scéna na Slovensku, kde sa spája elegancia s provokáciou a s umením. Ja si myslím, že toto je doslova sen každej jednej ženy, ktorá si ide takto za svojimi snami. Keďže kabaret nie je taký bežný podnik na Slovensku, mňa by zaujímalo, že čo bol taký ten moment, kedy si povedala, že tak idem si otvoriť kabaret. Vieš čo, nebol to moment, vyvíjalo sa to. Jak som žila v tom New Yorku, som mala 23 až 27 rokov, tak som sa ocitla v takej komunite vlastne týchto drag queens a burlesk performerov a iných performerov. Ani neviem ako, tak ma tam zavialo a ma to fascinovalo, sa mi to páčilo, taká revolúcia, také niečo iné, farebné, odvážne, smiešné. A to milujem a videla som veľa takýchto všelijakých predstavení. A tamto niekde podľa mňa vzniklo tá láska k tomu. No ale nevedela som ešte, že niekedy ja by som to robila, ako by som to robila, čo by som vlastne robila. Tak to zostalo niekde v tom zadnom mozgu. A medzi tým išli roky a človek natáčal, niečo robil hore-dole. A až ja som vždy aj film chcela robiť, akože to bol tiež taký môj veľký sen. Takže na toto som nejak tak priebežne zabudla. A raz som mala takého frajera a on sa ma opýtal dobrú otázku. On sa opýtal, že Lucia, keby si už nikdy nemusela nič robiť, že máš peniaze, všetko je postarané a už nič nemusíš, tak čo by si robila? Lebo musíš niečo robiť. A ja som otvorila, aby som si kabaret. A takto zo mňa vyšlo, že ja som to vlastne ani nevedela, čo hovorím. Že vieš, keď niečo povieš a sám sa prekvapíš, že to som naozaj povedal, že to vyšlo až z takého podvedomia. No a vtedy som si to tak povedala, že wow, že to by bolo super mať taký svoj klub a dať priestor aj iným umelcom a vytvoriť nejakú komunitu ľudí, ktorí sú tak podobne nadstavení, alebo ľudí, ktorí sú zvedaví a otvárať tie hranice v tej hlave, posúvať ich trošku a taká tá tolerancia, slobodomyselnosť, zábava, sranda, nadhľad a spojiť všetky tie umenia, ako si povedal, vytvoriť ten dobrý koktail. Takže toto som tak mala, toto by sa mi tak páčilo, som si vtedy povedala, ale že zase som na to zabudla na niekoľko rokov. Jasné. A potom som sa po dlhom čase, 2015, to som mala 35 rokov, som sa vrátila po dlhých rokoch do New Yorku pozrieť kamarátov, aj do Kalifornie, to bol taký veľký trip a vtedy mi to znova napadlo. A hovorím si, kokso, mám 35 rokov, to je taký last minute začať nejaký vlastný biznis, alebo do niečoho sa takéhoto veľkého pustiť, lebo ono to je malé, ale v podstate je to rovnako veľké, je to malé len priestorom, ale je to rovnako veľký projekt, ako keby to bolo veľké divadlo, to je vlastne úplne jedno. A hovorím si, že fíha, že
že teraz alebo nikdy, lebo ešte stále vládzam, ešte mám ten drive, tú energiu, ešte aj nejako vyzerá. No, To si hovorí, aj že teraz. no, tak ešte chvíľočku budem šaškovať a potom už budeme dirigovať a hľadať nových krásnych mladých. No bol to taký pravý moment, že som to nejak tak zacítila, ja nikdy veci nesilím, ja tak načúvam, ja myslím, že som celkom intuitívny človek, že celkom tak ako počúvam, čo mi je našepkané z vrchu. No a keď sa to dialo celé, všetci ma odhovárali. Prepáč, tak zdlavo hovorím, lebo chcem to tak uzavrieť, že... Toto je úžasné. Ja milujem, keď host sa vie takto krásne rozvetriť. Hej, úplne benále. Ale niekedy neviem. Ja si takto nohy, vieš, a iba počúvam ťa. Áno, ten životný príbeh tety Lucy. Vlastne celé sa to nejak tak dialo, že napriek tomu, že všetci ma odhovárali, že v Bratislave kabaret, čo si sa ty zbláznila, to nepôjde, to bude vopred teda už hovorili, že to bude stratené peniaze, vyhodené peniaze, to bude úplné kamikadze. A chvíľku to tak síce aj vyzeralo, ale nakoniec sa všetko obratilo. Ale ja som to tak intenzívne vnútri cítila, že si hovorím, že nie, ja som nepočula. Čokoľvek mi povedal niekto negatívne, mne to išlo takto s jedným uchom druhým von. Ale najmä, čo bolo zaujímavé, že mne všetko hralo do karát. Že čokoľvek, ja som sa trošku aj bála samozrejme to otvoriť, lebo ja som veľký cestovateľ, som taký slobodný, taký človek, ktorý rád ako keby nemá úplne až také tie záväzky a časové a tak ďalej. A odrazu to bolo pre mňa ako veľká kotva na nohe, jak sme na lodi, veľká kotva, že túto teraz zostaneš a budeš sa tomu venovať ako dieťaťu. Takže bolo to isté do veľkej miery a je to také založenie rodiny pre mňa ten kabaret. Takže takže taká citová veľmi. Aj citová, ale hlavne má človek zodpovednosť za to dieťa, vlastne, ktoré vytvoril, ktoré vzniklo v jeho hlave a tak ďalej. Takže je to taký záväzok a je to nejaká rodina, ktorú som si vytvorila v tom kabarete. No ale to chcem povedať, že všetko vlastne hralo do karát a ja som vedela, že to sa jednoducho má stať, že je to tak, má sa to stať. A myslím si, že to je to najlepšie, čo sa vlastne stať mohlo. Už zastupov času, ale nie je to ľahká cesta. Určite. Ono, ten kabaret je plný zmyselností. Myslím si, že Slováci sa vedia odviazať, alebo si stále držíme nejakým spôsobom odstup od týchto vecí? No toto presne mi hovorili ľudia, že Slováci sa nebudú vedieť uvoľniť a neviem čo. Ale poviem ti, úplne však príde sa pozrieť. Určite. Prvá rada. Ale čo to máme cestu k sebe, sme si našli. Prvé dvere otvorené. Vlastne je to šokujúce, veľa ľudí na to reaguje a cudzinci, keď prídu. Prvé, že toto sú úplne iní Slováci, ako my sme si mysleli, že sú. To sú presne tí istí Slováci, len dostali ten priestor, to prostredie, kde sa môžu cítiť tak voľne, slobodne a dokážu sa úžasne zabávať aj prejaviť. Máme veľmi kultivovaných, krásnych hostí, čo k nám chodia, cestovaných, zaujímavých, všetkých to. Ale mňa to neprekvapuje. Ľudia sú všade v podstate rovnakí, len o tom, že či na nich nájdeš tú správnu, či sa im správne prihovoríš. Akože takto, Slovensko je známe o tom, že tu ľudia majú samé predsudky a určite aj vy ste na prvýkrát bojovali s predsudkami, pretože je zo začiatku ťažké vychovať slovenského diváka. Ako sa vám to podarilo, alebo boli spočiatku nejaké predsudky, čo si povedala, že už nevládzem, že vysvetľovať im to, alebo nejako, aby tu pochopili, nacítili sa? No tak to už keď už prišli, už boli šťastní. Horšie je ich tam dostať, lebo to slovo kabaret vyvoláva také tie predsudky a také tie emócie. A takže my sme museli vlastne, najväčšia robota bola s tým presvedčením, že my nie sme akože striptease a nie sme lacná zábava, že to naozaj má nejakú hĺbku a že sa to vie dotknúť aj vášho srdca. Takže a naopak vlastne tie predsudky búrať a nejakým spôsobom tých ľudí otvárať. A to sa naozaj tam deje, ale toto boli a aj dodnes sú vlastne najväčší predsudok voči tomu slovu kabareta a tie samotnému. No. Ale už keď ľudia prídu, väčšinou sa chcú vrátiť a prísť znova. Záleží, čo si vyberú, lebo niektoré show máme veľký repertoár a niektoré show sú také šteklivejšie, niektoré menej. Ale všade sú trošku, samozrejme, že hráme sa na tej hrane, ale niektoré sú také ľúbivejšie, niektoré sú také trošku na hrane viac, tak záleží, čo si človek vyberie. No jasne. Na tú prvú návštevu hlavne. Aha, dobre, super. No akože vieme o tebe, že ty rada cestuješ, bola si už neviem ani v koľkých krajinách dokonca. Ja. Čo ťa také inšpirovalo z cudziny, čo si doniesla do Red Cat kabaretu?
Čo ja si myslím, že tým, že sa aj často vlastne prihovárame tým divákom, všetci sme žili nejaký čas v zahraničí a človek to má ako si aj v sebe, to, čo všetko tam prežije a naučí sa. Takže už len to, že tam prídete s tými skúsenosťami, ktoré máte, tak nejakým spôsobom to tam prinášate. Máte niečo odozdať. No a ja aj hovorím, že aj ten New York, že ja už môžem bývať aj niekde na vidieku, ale ten New York vám nikto nikdy z tej krvi už nevytia. Že to už tie 4 roky tam nejakým spôsobom vás vychovali a niečo vo vás zanechali tak silné, že vlastne to už zostáva vo vás. A ja myslím, že tí ľudia nejakým spôsobom cítia tú slobodu a chcú si z nej trošku zobrať, ochutnať aj do svojho života, že to prinášajú aj naši umelci, aj teda ja, aj manažérka, aj režiséri, že je to vlastne nejakým spôsobom v nás, že sme tam taká komunita, máme super krásne vzťahy a nie je tam vôbec žiadna nevraživosť, že ľudia sú až umelci, jak mi to hovoria, tak ja som z toho že taká dojatá, že vlastne to ani, to málo kedy človek nájde, že naozaj tam nie je nevraživosť alebo závisť, alebo také negatívne emócie. Ako bolo ťažké ale inak vychovať. Oni keď už prišli, bolo celkom náročné, my sme si tak dupli na to, že chceme, aby sme mali dress code, aby ľudia chodili krásne oblečení, alebo nejakým spôsobom, napríklad s kimonie, alebo aj nahy, ale určite nie v teniskách a v texaskách, že chceme, že je tam ten dress code, tak to bolo také, že vychováme tých ľudí a zo začiatku boli nové urazení a tak. Dnes sa stále ešte nejaký... Kto bol urazený? Diváci, že keď neprišli vhodne, že my sme niekedy aj vyhodili. A to sa s tým v živote nestretli. A odrazu už tak si zvykli, že vlastne keď niekto príde nevhodne oblečený a necháme ho teda ísť že sme nejakým spôsobom, máme dobrú náladu, tak ho pustíme, alebo je prvýkrát. Po 3 prosekách. Áno, trošku, že môžeš, dobre. Tak potom vlastne sa on cíti sám zle a tí diváci, ktorí prídu krásne oblečené, tešia sa z toho, že môžu aj oni prispieť k tomu večeru tým, že je to pre nich taká udalosť. Tak, lebo to oblečenie, to je tiež nejakým spôsobom kultivovanosť, nejaké umenie. Móda je umenie, takže to je tiež niečo, čím prispieva ten divák k tomu večeru, aby bol slávnostnejší, viac sexy a tak ďalej. A tí diváci naozaj spolu vytvárajú tie večery. Takže keď príde niekto nevhodne oblečený, alebo kto to podcení, alebo je veľký frajer, tak väčšinou ho to publikum akože dá do poradku. že naozaj má to taký svoj šmrc, takú úroveň, no. To sa mi páči. Ja mám takú iba otázku zo zaujímavosti, že ako dlho pripravujete takto nejaké predstavenie jedno? Koľko to trvá? Koľko je tam tanečníčiek? Ja som v živote nebola na kabarete, vieš, ja sa za to pýtam. No my máme malinký priestor, my sme veľmi komorní. Veľa ľudí príde, že to je úžasné, to by ste aj väčší mohli byť. No nie je také jednoduché nájsť priestor a celé to zaplatiť, urobiť a tak ďalej. Ale čo chcem povedať, ale paradoxne vlastne možno ten malý priestor je vlastne aj taký magic, taký zázrak toho celého, lebo je to veľmi osobné a také intimné, to, čo tam spolu zažijeme s tými divákmi v tej večer. Čiže ono to je v mnohom vlastne aj taká výhoda, že sme takí malinkí. A umelcov ten daný večer máme, ja neviem, od 7 do 11 a divákov asi okolo 60. A prepáč, ale to každý ten umelec má vlastný akože stage sám pre seba, alebo ste tam viacerí na jednom stage? Ja aj takto, aj viacerí, jasne, choreografie, je to veľmi rozmanité. Veľmi ťažko sa o tom hovorí, pokiaľ to človek nezažije. Tie show sú naozaj veľmi rozmanité, ale dokopy s nami spolupracuje aj 50 rôznych umelcov v tých show, ktoré máme, že je to také naozaj, že veľká grupa, ale na javisku v ten daný večer je to väčšinou od 7 do 11 ľudí, ktorí zabávajú to publiku. No počúvaj, akože musíš byť strašne vyťažená časovo. Ty máš čas aj sama pre seba? Ale mám, akože ja som sa naučila jednu vec a to odporúčam každému, že aj veci, ktoré chceš robiť vo voľnom čase alebo pre seba, si zapíšeš do toho diára ako povinnosť, ako prácu. Že ja si píšem aj tu, ja idem teraz na výlet. A to je také, že toto je moja práca, to není, že sa s tým a tam už proste sa nedá. Nie, ja tam idem na výlet, ale že tuto, no ne, ja tam idem na výlet, hej. Alebo takisto to je jedno, či je to posilovňa. A tam som sa to naučila vlastne s tým cvičením, že chodím tak ako keby do posilky 2-krát do týždňa s trénerom, tak posledné 2 roky. No úžasne vyzeráš, treba povedať, tretíkrát to hovoríš. A to nie je za to, že už mám pohárik, hej? Ale však robíme, čo môžeme, vieš. No ale však
tam je spravodlivosť. Všetci starneme, tak treba starniť nejak tak, čo najlepšie, ak sa dá. Rozplačem. Ja som teraz zostala 25 rokov. 25, to nemyslíš vážne. By sa to mohlo zastaviť. To sa mi aj nechce vyžiť. Ja mám pocit, že sme také, akože, že by sme mohli spolu Úplne, na dovolenku. úplne si rozumiem. A je medzi nami 20 rokov, Ferč. To je akože to, mne sa to, že nechce, že vôbec meriť. Ale je to neuveriteľné. Vidíš, že už máš takúto reláciu. To je aké pekné, ne? Že už môžeš takto robiť. Určite môžem poďakovať aj chalanom zo Sandeku, aj celému Sandek týmu, aj Sandeku samotnému a každému, že sme to mohli takto s chalanmi už spraviť, lebo ja som vždycky chcela mať takúto talk show. Ja som mala takú reláciu, hitparadu. Som mala 20 až 23, sedmička sa to volalo. To dávali Sopotva, hudobná hitparáda, vieš, začiatok kariéry, fantastické. A tam boli ešte všetci muzikanti, tam boli normálne, že ako hostia, to bola ešte taká doba tých videoklipov a tam chodili, mne tam bol Miro Žbírka, ešte sme sa stretli, Ríšo Müller, milujem. normálne akože, Meky bol miláčik. A Atlantida, doteraz, od rána si spievam vždycky. To je krásne. Nádherná pesnička. A teraz, pozri, Atlantida. No ale, takže tam som mala možnosť stretnúť nejakých muzikantov vtedy, čo ma prišli navštíviť a robiť takéto rozhovory, takže to bola taká dobrá doba. To dávali vždy sobotu ráno. A hovorím to preto, lebo to presne po tých žúrkach všetci tých chalani pozerali, vieš, tak veľa chalaňov, že ja si ťa pamätám, to aj vyvádzala som tam, vieš, tiež som mal za peknú všetko, vieš. A až si, ja ťa poznám z tej sedmičky, chalani vždycky ráno o 11, keď sa zobudili po žúre, tak to som mala také publikum, že Lucia, sedmička. Takže to rada na to spomínam, no a potom som išla vlastne do New Yorku, keď som mala 23, a to bol taký môj prvý taký televízny job, no. No a presne, keď si teda odišla, vravala si, že odišla si teda do New Yorku, si tam žila 4 roky a odišla si tam údajne po rozchode, ale však to necháme si na potom. Nie. Nie? Ja som mala toho partnera. A ty si tam odišla aj na... Ja som odišla, lebo ja som mala také volanie a on bol tak úžasný, veľkorysý človek. To asi dodnes som nikoho takého už nestretla, ktorý tak vedel, že musím a tak mi to prijal, že on hovorí, Lucia, musíš, lebo budeš nešťastná. Že ty tam chceš ísť, ak to je tvoje, ja ťa to nemôžem držať. A prišiel ma pozrieť, my sme sa nerozišli, hneď on prišiel aj za mnou, až vlastne potom tú diaľku to nevydržalo, ale to je krásne. Bol aj za mnou, až potom sme to po roku nejak vstali. Ale tu človek vidí to, že on ťa musel naozaj milovať, keď ti dovolil si niečo takéto. Miláčik, úžasný človek to bol. Nádherné. Pozdravujem. Čípko, pozdravujem. Môj prvý vzťah, no. A keď si sa tam teda presťahovala, tak čo ti také New York dal? Akože okrem toho, že si doniesla tú myšlienku založiť si teda kabaret. Tak dal mi veľmi veľa priateľov. Dodnes to je také, že ja som z toho vždy dojata, keď tam prídem, že pomaly sa akože, nechcem povedať, že bijú, že s kým budem spať, že u koho budem, ale nie žartujem, ale že až naozaj tam mám také, že každý sa chce so mnou stretnúť, každý so mnou v tom veľkom meste, každý má kopec práce, nie, aby prežil, aby to všetko uplatil. Napriek tomu si hľada ten čas a nájde, aby sa so mnou stretol, takže mám tam asi 10 takých naozaj dobrých priateľov z celého sveta, takže a týchto ľudí aj sa stretávame vlastne kade-tade po svete, keď cestujeme. Tak tie vzťahy sú pre mňa asi najvzácnejšie z toho New Yorku dnes. Ale inak hovorím, že som tam vyrastla, že tam človek ako keby zistí, kto je, nabere tam to sebavedomie a môj otec, ja som sa tam cítila, keď som robila v reštike ako hviezda. Môj otec vždy hovoril, že Lucia nechodí, ona líta. Ja som tak šťastná. Prečo si sa potom vrátila naspäť, keď si tam bola taká šťastná? Neviem, ja som si hovorila veľakrát, že 4 roky je dosť. A vidíš tam všetky tie možné ako keby osudy, kedy tí ľudia odrazu majú 40, 50, stále sú v tých reštauráciách, že ako keby je to cudzia zem, akože nevieš, kam by si sa ako posunul jedno z druhým, teraz tie papiere, stále si tam ten cudzinec a tak ďalej. A ja som to pocítiť? Nedávali, ale ja som si v jednu chvíľu povedala, že ja tu zostanem len, keď sa smrteľne zamilujem. Vieš, že niekto príde a že sa proste ma požiada o ruku, ja budem mať odrazu papiere a môžem tam žiť plnohodnotne ako domáci, že nebudem riešiť žiadne. Jasné. No, takže toto bolo pre mňa a to sa nestalo. A
paradoxne ešte vlastne začali mi chodiť ponuky z Čiech. Že ja som prišla veľmi elegantne domov s tým, že odrazu, že po tento film a tak. A odrazu, že wow, že ja sa môžem vrátiť domov a vlastne plynule naskočiť do práce, ktorú som chcela robiť. Že to vyplynulo veľmi prirodzene. Jak som ti hovorila, že ja nesilím, že ja tak počkam, že... Lebo dobre, ja som človek, ktorému je dobre. Ako ja nemusím na to byť v New Yorku, ani mať, neviem, jakú kabelku. Mne je dobre hociak, no. Ale ty si vlastne tam išla študovať aj herectvo? Ja som si tam zaplatila ten kurz, ale ja som tam ledva prešla, ja som nemala peniaze. Vieš, to bolo akože také, čo mi vyšlo z toho, čo som si v reštike, ale to nič, ja som z ruky do hub, to bolo akože nádherné, nebolo. Ale mňa to bavilo, ja som si jak milionár samozrejme, aj dodnes sa cítim. Jasne. Ľudia si vždy o mne mysleli, že som bohatá. To, lebo ja tak žijem aj z 5 korun. Ale to treba. Lebo ja si viem tak užívať život, tak ľudia vždycky, že aj koľkokrát mi volali, aj keď som bola len herečka, že som nemala ani podnik, ani že Lucia, nevieš nám dohodiť robotu, ja že ty vole, však ja som jedna z vás, že ja nemám takúže, ale že vždy som nejak vyvolávala taký dojem takého nejakého úspechu alebo spokojnosti, že ľudia si myslia, že som akože bohatá. Jasne. No a to je strašne smiešné inak, no, ale však dobre. No a vlastne v tom New Yorku, tak čo som si zarobila, tak zobral som si raz jeden taký polročný kurz v HB Studio, to bolo príjemné. No a vlastne najsmiešnejšie bolo, že vrátila som sa na Slovensko, som si našla vzťah a začala som točiť, bolo to veľmi plynulé, veľmi pekné. Jak mi kamarát povedal, keď som sa rozhodovala, či zostane v New Yorku. Ja hovorím, že ja neviem, čo mám robiť, lebo mi začali ponuky. Ja som sa odsťahovala do New Yorku a začali mi ponuky. A ty si predtým už hrala, nie? No, televíziu som. Iba tú televíziu? Televízii mi začali volať na tie moderovania, takéto akože veľké show. A ja, že no, ale ja neviem, že však ja som teraz prišla, že ja tu chcem byť. A ja som volala ako kamošovi a vtedy si pamätám, hovorím, že ja neviem, čo mám robiť. Mi začali všetci volať s veľkými, akože aj veľké ponuky, veľké peniaze, veľké show. Celé to začínalo vtedy. A on hovorí, ale Lucia, ty si sa už rozhodla, však ty chceš byť v New Yorku. A ja si pamätám, mi vtedy padol normálne kameň zo srdca a hovorím si, jasné, že viem, že čo, že... A to je presne to, že človek, keď počúva tú intuíciu, ten vnútorný hlas, že ty vieš, že ty odrazu zacítiš, jak ti je dobre. On mi to presne povedal a mne odrazu bolo dobre, aj som vedela, jasné, ja tu chcem zostať. A povedal mi jednu dôležitú vec, zostaň, lebo keď zostaneš a raz sa vrátiš, budeš pre všetkých oveľa zaujímavejšie. A vlastne to sa stalo. Že vlastne som sa vrátila a oveľa viac som mala čo ponúknuť, nielen ako herečka, alebo proste aký má, ale ako človek. Súhlasím. Takže myslím si, že to človeka môže len obladiť, len je dôležité sa vybrať v pravú chvíľu, lebo čím je človek starší, tým je to ťažšie. Veď toto. Takže ja som ešte mala decko ešte snou. Takže už mi týkajú hodinky, hej, už by som to mala využiť. No, to je taká rada, ale keď ti je dobre, tak vieš čo, prirodzene, všetko prirodzene, ak ti je dobre, no. Hej. A ktoré miesta na svete sú také, kde by si sa vedela kedykoľvek vrátiť? No do New Yorku asi najviac. Ale teraz mám také... Ibizu mám rada. A ty si DJ-ka. To je môj sen, ja sa tam chcem presne ináč úplne do rany si mi teraz povedala. No, ja som si myslela, že ti to sáhne. Áno, ja aspoň na rok by som chcela ísť teraz, že na Ibizu niekedy. Určite, pozrieť. Ja som to objavila nedávno, lebo vždy som mala tie predsudky, že moc takéto techno, a ja som není až taký fanúšik. Ale ja som vlastne zistila, že Ibiza ponúka toho oveľa viac a je to pre mňa taký najkozmopolitnejší bod v Európe. A ja milujem, kde sa spája ako keby hippie, takéto najjednoduchšie, na yoga, hippie, všetko takéto úplne, že najviac easy s tým úplným, že luxusom. Ja milujem proste celú tú škálu a rada to striedam. A tam na tej Ibize som to našla, že človek môže stretnúť tak zaujímavých ľudí a v takej veľmi širokej škále. Takže mňa som sa tam cítila veľmi dobrá, chcem sa tam vrácať. No tak sa tam možno stretneme, vieš? Jasne, že? Na nejaké oslavičke party. Takže Ibiza tak sa mi zapáčila, milujem Južné Francúzsko, rada sa tam vraciam. Milujem, však máš čas, neblázni to postupne, nemôžeš mať čerpať. Ja už som taká, vieš, už pomaly 30, vieš, že aj deti by bolo treba. Však budeš s nimi chodiť. Ale milujem, veľa som bola a rada sa vraciam. Ešte mám také destinácie, kde som nebola, ktoré by som veľmi rada absolvovala, také dobrodružnejšie.
Južnú Ameriku mám veľmi rada, ja som aj španielčinárka, že ešte chcem akože ísť A ty by si sa tam strašne hodila do tej Južnej Ameriky. Ty máš na taký výlet. dobrý look. Ale tam je to taký, jak som ja milión, vieš, že tu som zaujímavejšia. Tu na mňa na exota pozerajú. Počúvaj, a teraz trošku z iného súdka. Keď stojíš na javisku, tak kde sa cítiš lepšie? Či v role ako herečka, alebo ako speváčka, alebo ako režisérka, ktorá vytvára celý ten príbeh? Milujem to striedať. Milujem to striedať. Nemáš rada taký stereotyp, hej? Nie som úplne na to, no. Aj byť, v živote som nebola zamestnaná, musím povedať. Celý život som na voľnej nohe. To je A úžasné. nikdy som sa nebala o prácu ani o peniaze. A to, ja som to nome neriešila. Mne to nome takto len tak prišlo, odišlo. Ja som nikdy nemala také, že Ježiš, čo bude, ja sa bojím. A možno práve to, že som bola len vďačná, že je super. A vždy niečo prišlo. Ja dodnes sa čudujem, jak som vlastne to celé prežila. Ale možno práve tou ľahkosťou, že človek vlastne sa nebojí, netlačí na nič. No a milujem, herectvo je ten záodme. To je čerešička, všetci ťa obskakujú, všetci sú k tebe strašne milí, ty sa len musíš naučiť ten svoj part, inak je o všetko postarané, vieš. Byť v kabarete ako šéf, to máš proste strašne veľa povinností a zodpovedností. To je normálne, to podnikanie je skrátka náročné, to je bez debaty, to je najťažšie, hej. Mám úžasných ľudí okolo seba, mám úžasnú spolumajiteľku, manažérku Martinu Čačkovú, ktorá je pravá ruka a bez nej by sme to Pozdravujeme. No, takže je to také, že potrebuješ tam ľudí, s ktorými spolubať ďalších super parťakov. Máme v kabarete, bez ktorých by to nešlo celé. Ale je to náročná úloha. Spevačka som chcela byť od malička. Tak som sa videla, že ja som proste spevačka. To herectvo prišlo tak do toho, ale viem si to veľmi užiť, možno práve preto, že to neberiem až tak smrteľne vážne. Aj celkovo neberiem nič úplne smrteľne. Vidno na tebe, že si úplne taká bezprostredná. No, takže to je super. Dobre ma rodičia vychovali. No, vidíš. Aspoň sa človek zbytočne netrápi. Tak. Lebo však aj tak prídu ťažké chvíľky, ale keď sa dá, treba sa tešiť zo života, nie? Tak. No sa ľuďom tak páčilo, to bol taký prvý hint, to je vlastne vzniklo vďaka New Yorku, tá Čapagáčová. Vďaka New Yorku som začala písať, že všetko tak na seba nadväzovalo. No a vlastne potom tie scenáre, to som postupne tak zisťovala, že wow, že vlastne mi to ide, že to funguje. Takže to je super a to je niečo, čo môžeš robiť, keď aj vlastne zostarneš, čo je super, vieš, takže to si myslím, že už bude so mnou tak dokonca. Milujem to vycestovať niekde, zobrať si ten počítač a písať, vieš, to je krásne. Aj super, že rovno to môžeme vlastne aj v tom kabarete uskutočniť, že z ničoho vznikne niečo. To je super, no. Dobre, tak prejdime už, ja neviem, čo by sme mohli také na vzťahy napríklad. Ježiši Kriste, tak to je... A začneme tak zľahka. Ak by si mala opísať ideálneho chlapa, pohľadu ženy, ktorá už prežila, zažila, videla 1000 príbehov lásky a drámy, tak čo je taká jediná podmienka, s ktorú už nejde vlak? Že si povieš, že dosť. Vieš, také red flags. Víš čo, jak sa hovorí, že viem, že nič neviem, tak všade som sa niečo aj naučila, ale v tých vzťahoch ja mám pocit, že vždy na novo si stratený, že úplne nevieš, že... To mi nie. Že to je, je to proste taká škola, ja si myslím, že tie vzťahy je nielen partnerské, ale aj rodinné. Je niečo a na tých vzťahy daj. Ale vedela som, je to ťažká téma. To je ťažká téma. Ale je to krásne, ako ten život, tam to je to, kde najviac rastieme, čo z nás robí tých ľudí a kde sa učíme aj tej empatii, aj tej veľkorysosti. Tie vzťahy sú dôležité, samozrejme. A netreba sa ich báť a je pekné sa im odovzdať aj s tým vedomím, že sú zraňujúce. Takže myslím si, že treba ísť do toho, lebo ja vidím teraz aj v tej nechceme mladšej generácii, neviem, jak to úplne máte. Podľa mňa sme vlastne všetci rovnakí, keď sme mladí. Ale také alibistické vzťahy, že len aby som sa úplne do toho nevložil a aby som sa nezranil, lebo strašne tie mechanizmy, len sa nezraniť a byť stále šťastný, to sa nedá. A tam nerastieme, tam nie je vývoj. To je ako keď dieťa prestane rásť, to je nuda. Čiže ty potrebuješ
aby si sa niečo naučila, v niečo pretvoril, potrebuješ byť občas aj zranený a cez to vyrásť. Takže si myslím, že treba ísť do tých vzťahov náplno. Aj za cenu, že to môže nás zraniť. Naopak, byť na to ready, ale inak to není naozaj, inak to není ten pravý prežitok šťavnatý. A takže si myslím, že to treba. A ja som príklad toho, že som išla veľakrát do toho a bolo to super, ale nemám ten tradičný rodinný život ani vzťah. No mám teraz ako priateľa, je to veľmi príjemné, ale uvidíme ako... tiež by som viac si želala ísť do hĺbky, že je to iba také trošku... Ale niekedy sa pýtam, že a nie je to náhodou to, čo teraz práve potrebujem? A to sú tie veci, že ja už som to prestala nejak analyzovať, čo je Ja sa modlím za to, že Pane Bože, daj mi niečo, čo je pre mňa dobré. Že ty vieš najlepšie, lebo ja už fakt neviem. ale mám rada, keď je muž prirodzený, keď sa na nič nehrá. Podľa mňa to je veľmi dôležité. Asi najdôležitejšie. Keby robil machra, už diela machra. Ja mám rada aj svetákov. Potrebujem mať, lebo ja som celkom taký sveták. A keď mám človeka, ktorý tak ako keby krýva za mnou, tak ma to trošku tak nudí. Takže je super mať niekoho, koho môžeš zhliadať. A kto ti je taký seberovný, hej? Áno, že je to taký parťač, že je tam nejaká taká humor, sa dobre zasmeje. A niekto, kto sa neberie až tak vážne. A ja sa bavím, že si levica, že by som nejakého takého sebavedomého leva potra, ktorý ma ustojí, ktorý sa tak vie povzniesť a zasmiať na mne. Ako teraz ten priateľ, sa stretávam, tak je úžasný v tom, že ma vie ako keby ustať, že nie hneď celý, že Ježiš, čo som povedal, že môžem sa aj rozčuliť, aj byť iracionálna, aj byť akákoľvek a že ma neodsúdi, že ma nechá slobodne sa prejaviť. Čo je tiež veľmi pekné vlastne, že sa nemusíš báť, že čo si o tebe pomyslí, či si správne zareagoval, či ťa neopustí, keď nebudeš taká, ako si predstavuje, že no je to proste, človek má už toľko skúsenosti, ja neviem, ja vlastne ani neviem, ale v každej aj fáze životnej to môže byť niekto trošku iný, koho potrebuješ, no. Presne, toto si aj ja myslím, že na to určité obdobie je vždycky vhodný ten niekto iný. A už keď si odovzdáte, čo si máte odovzdať, tak potom je na čo si sa oddeliť a zase príde niekto iný. Áno, ale vieš čo, poviem ti, že myslím si, že keď v mladosti niekoho nájdeš, každý má svoju cestu, nie, že na to nie je rada, ale že páči sa mi a myslím si, že to je správne ísť normálne do toho. Nečakať, lebo najkrajšie je vlastne byť ešte v tej fáze, keď si mladý, ešte si v procese aj toho, že ešte sa z teba niekto stáva, že nie si hotový a ešte môžeš spolu s niekým niečo vybudovať. A môžete spolu rásť a byť si vzájomne vlastne svedkom toho života a toho dozrievania. Je to strašne pekné a nie si taký vyšpekulovaný ešte. Ešte nemáš to je taký pohodlný, vieš, ešte by si taký, že ešte to nemáš také vyratané, ideš čisto z toho srdca a z takej pohody, z takej ľahkosti, že ja si myslím, že to je dobré mať ako, nebať sa ísť do... Ježiš, Nevadí, máme, ušetrili sme. Dobre. No a počúvaj, a ty si teda už stretla, nehovorím, že už teraz, že tento prítomný partner, ale možno aj v minulosti už si stretla nejakého toho vysnívaného, s ktorým by si vedela predstaviť mať deti, že možno už ste aj niečo také plánovali? Vieš čo, už to akože nemôžeš hovoriť, aby si ešte niekoho akože, vieš, aby niekto zostal, alebo si ešte niekoho našiel. Takže úplne hovoriť musím povedať, že nehanbím sa za partnerov, s ktorými som chodila. Som mal naozaj zaujímavých mužov, ktorí ma veľa naučili. A myslím, že to aj veľa o tebe hovorí, s kým sa stretávaš, kto sú tvoji priatelia, to sú tvoji partneri. A samozrejme, že som plánovala a chcela mať rodinný život, ale nebolo mi to zrejme súdené, takže som si založila tú svoju rodinu, ten Red Cat Cabaret. Wow. Tak to prišlo tak, no. Takže som to tak, teraz sa už cítim výborne, jasné, že bolo obdobie, keď som si hovorila do keľu a som si to takto, ja som nemyslela, že to bude takto. Mala úplne inú predstavu. Ale som si povedal, že človek vlastne v mojom prípade za toľko vecí môžem byť vďačná v živote a nechcem sa rúhať tým, že za tú jednu, ktorá mi nebola dopriata, sa teraz budem hnevať na celý svet a budem zatrpnutá, že
nemám tú rodinu, nemám tie deti, áno. Čiže že pre mňa je to, že ja sa sústredím na to všetko, čo mám. Áno. A dnes už ani by som nemala. Dneska už som sa s tým rozlúčila a už sa strašne teším, že som v tej fázi za tým, že už viem, že čo budem robiť do smrti. Si s tým proste Ja vyrovnaná. už som s tým vyrovnaná To úplne. je super. Už som prešla cez tú fázu toho smútku, lebo samozrejme, že to bolo. No a teraz ja som už úplne že taká šťastná, že mám ten svoj život. Proste by som to nemenila. Že už ho, Akože môžem sama povedať, že ako sme sa prvýkrát stretli, ty si vošla do miestnosti a ty si mala okolo seba takú silnú auru, takej dobrej energie, takej šťastnej energie, sa na mňa usmiala a ja som normálne, ty si mi dala strašne veľa akože takých príjemných, dobrých pocitov, že toto je fakt žena, ktorá žije život. Áno, ja zlápa. Ideme si tu štekliť uška. No dobre. Mám takú otázku, tiež takú, akože pre mňa tiež takú osobnú, lebo vlastne chcem vedieť. Jak sa hovorí, pýtaj sa, čo chceš, na čo chcem odpoveď. Ale na toto odpovieš, že chcela by som vedieť, že ten rozdiel, ako teraz vnímaš, ako sa pozeráš na vzťahy s mužmi teraz, dnes a ako keď si bola v mojom veku. Určite tam je nejaký posun, nie? Nejaký rozdiel, že inak to už tak vnímaš. Vieš čo, áno, ale stále som romantik. Mhm. Vieš, akože práve si hovorím, že ono častokrát už teraz nie je to vždy také romantické, aj keď sú krásne vzťahy prípady, kde začnú ľudia nádherné romantické vzťahy po 50-ke, poznám takých, takže vôbec to môže to byť akokoľvek, skutočne, že je tak rozmanitý a každý má iný príbeh, ale stretávam sa s tým, že už teraz akože veľa mužov akože úplne do tej romantiky ako nechce a ja som stále tak, že ja si to všetko tak romanticky predstavujem, akože ale nie len ten vzťah, aj ten život, proste aj toto je romantika, ja chcem, aby to bolo pekné. To je úžasné, akože fakt, že žiadny frajer, žiadny chlap by ma asi nezdobil na takéto ráno. Ale neviem si to s nikým iným predstaviť, iba s tebou. Ale vieš čo, dôležité je, aby ten muž ťa neťahal dole, aby ti prial. Aby nežiarlil, aby nebol závislivý, lebo a ja som si tiež prešla takým niečím, že ja som vždycky bola tak pod tým mojim bývalým priateľom, že on bol model, hej, darilo sa mu, išiel tam do Číny na fotenie, išiel s balíkom peňazí, ja som bola stále ešte na strednej, nevedela som čo po strednej, vieš, prišla korona, maturita, neviem čo. A potom sa začali tie latky tak pomaličky vyrovnávať, lebo išla som do misky, začali si ma ľudia tak viacej všímať a on začal proste byť taký viacej žiarlivý a cítila som z neho, že je závislivý, že mi nepraje. A samozrejme, aj ten vzťah sa potom ani nevydaril, ani nič, ale toto je podľa mňa niečo, čo... Nemôže byť, to musíš odísť. Presne. To, ako ťa môže ten človek milovať, keď závidí a nepraje ti, vieš? Presne ako si mala ty toho priateľa, čo ťa ešte sám nútil, že No tak ale to bol magic, to bol fakt, že magic. To je jeden z miliónov. Lebo to naozaj, a ja som si to zostupom času uvedomila, že bože, to bol krásny človek, veľkorysý. Ale to zase v tej mladosti, že on vtedy to, kto vie, ako keby bol starší, že vždy mi možno dával tie podmienky, nielen on, akýkoľvek muž, ale vtedy bol tak ešte čistý a ja som bola tak, že ja tiež, keď si spomeniem, ty kokso, jak som sa ja vedela slobodne rozhodnúť a ja som to nediskutovala, že môžem ísť, pre mňa bolo, ja musím ísť a ja som to takto oznámila, že jasné, ľudská, ty musíš ísť. Vieš, že my sme boli tak čistí, že to bolo proste pekné, no, že to je krásne, že človek je tak autentický vtedy, že ešte to nemanipuluje všetko. Ale toto, no čo hovoríš, táto závisť medzi partnermi, to sa nám ešte špeciálne, čo robíme v tejto branži. Ale podľa mňa to môžu mať aj doktori medzi sebou. Môže byť aj v biznise, áno. Tak to je také, no keď ti človek nepraje, to je... Ale mi oco povedal, že čím viac praješ druhým, tým viac bude tebe dopriate. A ja ti poviem, keď mi to povedal v puberte, kedy som mala taký moment závislivý, že sa človek mal také, že niekto, že a prečo on lepší, ako je, že človek hľadá, aby bolo, chce byť dobrý, nedarí sa vždycky, samozrejme, nie. Oco ma vtedy tak dal dole, tak mi vynadal, že Lucia, už ťa v živote nechcem počuť, že ty budeš niekomu závidieť, toto na druhých hovoriť, že nikdy. Ale som mal 16 rokov, si pamätal, mi toto povedal, ja odvtedy, ja necítim závisť. Ja normálne som sa toho, ako keby, on ma zachránil, ten môj otec, touto ako keby veľmi spontánnou
takou vetou, vieš, že a ja som si to tak zapamätala a sa mi nesmierne uľavilo, lebo myslím si, že závisť je taká vlastnosť, že najviac ubližuje tomu, kto závidí. Presne. Lebo sa nefokusuješ na seba, tým pádom Boli nemusí to, dávať to je tým hrozné, rozbezná, no, boli to je. to. A hlavne si musíme uvedomiť, že každý máme tú svoju cestu, ako sa dostať tam, kde chceme. Takže to, že niekomu sa začalo dariť skôr ako tebe, to nič Možno musíš neznamená. nájsť len iný smer, alebo iný čas, prejde tvoj čas. Presne, No. presne. Musím si túto pozrieť, tu mám takú podcast. Podržím ti. Musím, že ja som si urobila normálne, že Red Cat Cabaret logo reťazku, dobre? Wow, no tak to tam dajte za zoom, dajte zoom. Tak to vyzerá, ale ja sa z toho tak Dajte teším. zoom na to poprsie nádherné. Ale ešte ti môžem, vieš? To akože treba. Ja teraz žijem tak, že... nie, Stef. Daj si ty. Ja teraz žijem tak, že každý deň si poviem, kedy, keď nie teraz. A napríklad toto je, že sen byť na lodi na Dunaji. A ja tento rok mám dve takéto toto je druhá moja skúsenosť, tak si moje druhé rande. Ale ja som na Sandeku oslavovala svoje narodeniny 45. Áno, A počula som. obrovskú party sme tam mali aj s Red Cat Cabaretom, aj s mojou celou rodinou, priateľmi a to bolo také, že raz za 10 rokov robíš. Nádherná, všetci odkaz, že to bola najlepšia party, ešte Robo Grigorov spevať, bol mi zaspievať a ten na druhý deň písal, že Lucia, takí ľudia dobrí tam boli. Hovorím, že no, že viem sa odklopiť, tak si hovorím, že to je najdôležitejšie, že má dobrých ľudí v živote, ale všetci boli strašne šťastní, bol to nádherný zážitok a mimo toho sme im dopriali našim hosťom, aby sa mohli povoziť aj po tom Dunaji na tejto krásnej lodi. To je úžasné. Takže bol to také nenormálne kombo, akože úžasný stav, čašníci, všetci, oni sa tiež tešili, že takúto že oni mali pozrieť s nami na party. A strašne sa tam ľudia všetci pomleli spolu, krásny zážitok. Presne, to chcem povedať aj ja, že aj ja chystám vlastne takú menšiu narodeninovú oslavu, no už post narodeninovú oslavu na Sandeku. Obidve vieme, prečo sme si vybrali tento priestor, však tak naozaj je tu možnosť ísť proste takto plávať si na lodi. Úžasné jedlo, úžasný personál, fakt, že krásne prostredie, ale mňa by zaujímalo, že čo ťa tak inšpiroval, alebo nie, že inšpiroval, ale z čoho si bola tak prekvapená, že wow, že tak nejaký buď servis, alebo že prečo by aj ostatní mali ísť sem a prežiť to, čo sme my dve takto prežili. Keď som prvýkrát prišla a zvonku vidí človek také kontajnery presne, tak vôbec nečaká. Ja viem, že keď som tam prvýkrát prišla, že wow, že mne to úplne, že Paríž, že ty kokso to bolo. A tie kvety tam a tie farby, ten štýl, tá aj, no strašne Hlavne sa ten to. výhľad. No a výhľad, že na Dunaji, lebo ja milujem lodi a skoro každú oslavu mám na lodi. A dokonca darček, ktorý som dostala na tejto oslave, bol kapitánsky kurz. Wow. Takže to sa celé nieslo ako keby v tom duchu tej lode a tej vody. Ja to mám veľmi rada. Takže toto bolo úžasné. A čo som tam vlastne objavila, boli ešte tie nenormálne izby. Tak ja som si dopriala, že prvýkrát vo svojom rodnom meste som spala na Dunaji a ráno som sa zobudila s výhľadom na Dunaji a na ten hrad, akože wow. No ja som bola z toho úplne dojata. Takže to je ešte taký bonus, že vlastne keď tá človek oslavuje, tak si môže aj prespať v tom krásnom a nie je to vôbec nejaké finančne prehnané. Takže celé je to vlastne prístupné a môžeš zažiť niečo takéto špeciálne v Bratislave, že naozaj cítiť, ako keby si bol niekde na dovolenke. Ale už sme dopili a ja by som ťa teraz, keďže ty si ma zobrala na loď, tak chcela by som ťa zobrať na večeru, na Sandák. Áno, tak by sme to mohli tak krásne Ja by som sa mohla v živote sťažovať. Takže prosím sa, toto by sa ti nestalo, keď máš rodinu a deti, vieš. Že každý máme niečo, jak sa hovorí. Každý máme niečo, každý máme svoju radosť, svoj bôl, ale hlavne to treba niesť s gráciou a s vďakou. A keď budete vďační, tak aj vy sa budete takto voziť. Ferďaka, poď, nech ťa objem. No, poď moja. Pán kapitán, poď na Sandek. Darí, ideme na Sandek. Tak, Lucka, dala som pre teba pripraviť stejky. Neviem, či si fanúšička. Dúfam, že nie si vegetariánka, teda to som si nezistila predtým. Ja aj keby som chcela, všetci lekári mi hovoria, že ty musíš jesť mäso. Takže mne naozaj... Práve, že mne každý lekár hovorí, že byť vegetariánkou je akože životná cesta. Ja som núka a normálne ja neviem. Ja som tiež núka. Áno, núka, vidíš.
tak nám, že vraj robí dobré mäso, ale celkovo na všetkých testoch, čo som v živote bola, je to strašne vtipné, lebo ja niekedy hovorím, že je tam niečo, aby som menej jedla. Som si dala nejakú prísnu dietu, lebo ja nie som v tom veľmi disciplinovaná. A že čo je také, že čo nemôžem, že mlieko, alebo tak, že by som tak obmedzila. Nie, ľudská, vy všetko jedzte, vám tu prospie, no hlavne mäso. No, vidíš. No, Takže tá nesie. Každý inak. Každý. No teda. Ďakujem pekne. Ja tak ľúbim steak. Dobrú chuť prajem. Ďakujem, no. Ja tak ľúbim steak. To je normálne za odmenu. Toto. Čím, akože toto už podľa mňa nemá čím prebiť, akože tento večer ešte. To je taká Takže ty ľúbiš čerešnička na mäsko, hej? Akože ľúbim, ale som úplne v pohode, by som bola, kebyže celý život už mám ostať vegetariánkou. Áno? Hej, že nemám s tým problém. Hej. Že mám rada mäsko, ale máme asi radšej zvieratá. Takže úplne by som tak sa to aj ja mám rád. Ja vlastne, inak to není ľahká otázka, ale milé zvieratá, ja teda sa priznám. Ale niekedy to tak neberá, lebo niektoré zvieratka sa možno tešia, že aj tak nám dobre, nás takto potešia. To je hrozné, ale O môj dobre, jemnúčke a zvonka chrumka. Akože teraz fakt, že bez srandy. Normálne som zabudla na všetky zvieratá sveta, keď som ochutnala to. Dobrú chuť, Dobrú sme chuť. si ani povedať. Dobrú chuť. Akože stejky a moc, akože si nedávam, ale toto je akože... Tak stejky sú za odmenu väčšinou, že to je také luxusné jedlo. Tak ja tiež ako to mám raz za uhorský rok, ale vždy som z toho taká ako vzrušená. Akože aj ja cítim niečo z oblasti nejakej určenej, intimnej, také mierne vibrácie. Áno, tam vibrujeme. Vynikajúce. Jaj. No takže ešte aj toto má ten Sunday. Počkaj, keby si mala jeden večer stráviť niekým neznámym, tak aký program by si mu vymyslela, alebo kam by si ho zobrala, aby si zistila, že či stojí za to? Víš, keď ja už som teraz tak na tom, že nech mňa niekam zoberú. Ja už som toľko hitol. A čo myslíš, ako... Že nám aj v Bratislave klasické nejaké také testovacie rande, že kde by sme... A možno kľudne aj, že inde vo svete. Vieš, že na prvé stredko ho zobrať niekde do Talianska, alebo do Berlínu, do nejakého technoklubu, To mám vieš. pocit, že vlastne to by som veľmi malo zistila o tom človeku, že naopak by som ho zobrala niekde na vidiek na Slovensko. Niekde, kde vlastne sa nežije ten život sám okolo teba a ty len pozoruješ, ale niekde, kde je to veľa jednoduchšie a človek sa prejaví sám. Lebo keď máš príliš veľa tých rozptýlení, alebo keď povedzme aj ten vzťah, že niečo tam nefunguje, tak a teraz chceš akože to ísť trošku napraviť, alebo dať tomu šancu, alebo neviem čo. Podľa mňa najhoršie, čo je ísť niekde, kde je strašne krásne a to tam žije a vlastne nejaké úplne super miesto romantické, lebo tam je to veľmi ľahké, aby bolo dobre. Ale chod na nejaké miesto, kde si to musíš vytvoriť, aby to dobre bolo. Wow, to si nádherne povedala. Áno, tak sa mi to, ani sama som nevedela. Ale tak si to myslím, no. Takže nie je tak, na nejaké miesto, kde ťa nezabaví všetko okolo, ale musíš nájsť ty tú cestu k tej radosti, zábave alebo pravde, to je jedno, čo hľadaš. Nádherné. A všetci vieme, že vo víne je pravda, takže možno nejaká oblasť tokajú. Počkaj, ľudka, no. Mám trošku takú chulostivejšiu otázku. Nie, že keby ste sa zotrela. Áno, tak je čas na takéto. Určite sa ti už stalo, keďže sa pohybuješ v takejto branži, že ťa palila nejaká žena. Chcela by som vedieť nejakú tú najpiekajnejšiu historku z takéhoto nejakého večera. Ak náka je. Také zaujímavé. Čo práve sa mi to stalo v New Yorku, skôr Myslela som si nie u nás. Rozmýšľam, čo je u nás sam niekedy. Ale vieš, čo je také zaujímavé, že veľmi veľa vecí vlastne vo fantázii je oveľa zaujímavejších ako v skutočnom živote. Čiže keď sa mi to stalo, tak vlastne som z toho úplne, akože z toho, jak sa hovorí, taká akože petrified, taká skamenená. Taká obárená, skamenená a ja som vôbec vlastne na to nevedela reagovať. A som, jak milý slovenský výraz, zobrala nohy na plec. A čo sa stalo? Ona ťa akože... A vieš čo, nemám to až také nejaké veľmi v pamäti, ale keď s tebou niekto flirtuje, ako všeobecne, keď s tebou niekto flirtuje, je to vždy super. Páči sa to, jasné, každému. Každý chce flirtovať, to je pôžitok, to je skvelé, keď si môžeš dobre zaflirtovať, kvalitne, lebo však sú aj zlí.
Zlí flirtači, aj dobrí flirtači. Napríklad ja som si všimla, ja som bola teraz na lesbickej svadbe. Westhousing. Áno, na Morave. A ja mám akože viacero kamarátiek, že lezieb a takto. Mne sa na ženách páči, že každá jedna to vie. Ale že Ako čo vie? flirtovať, baliť. Akože, samozrejme, hej, na tej svadbe bolo väčšina tých lezieb a takto. Áno? Každá jedna ma tam tak pekne, tak balila, ale s takou viráciou, tak sofistikovane, že to bolo pre mňa až také žiadúce, že sa mi to páčilo, že som tak flirtovala, ja som mi to potom vracala a potom sme si to tak vymieniali, také tie nárážky a mne sa to veľmi páčilo. Mala z toho srandu. Úplne. Akože môže byť ako, ja mám tiež kamarátky, lesbičky a vôbec sa tým nejak nezamýšľam, akože super baby. Ale častokrát som sa nedostala do tie situácie, že nie som asi ja ich typ. Ale som tak zjavný nejaký taký, akože Možno si našla tú správnu, vieš, lebo... A tak ako ja nepotrebujem zase všetko. Toto v živote. Môžem niečo nechať aj druhým, no. Ja som taký ako... Zážitok je jedna vec, ale ako keby na ten vzťah, že ja som ako taký... Ja som na tých mužov, no. Dobré na zlé, ale no ako je to tak. Je to tak, je to jak na lodi, proste kýmať sa to stále. No dobré, a ty keď si akože teraz už to všetko, čo si dosiahla, lebo si dosiahla toho strašne veľa, tak čo je teraz možno taká tvoja v tejto prítomnosti nejaká výzva, ktorá ťa stále ženie vpred, že by si stále máš na niečom zlepšovať, pracovať? Tak ono to je neustále. V našom povolení, v podstate aj v tvojom, že v tom umení i vlastne s každou novou ponukou sa musíš učiť nové veci. Takže ja mám, aj možno preto ma baví tá moja práca, že vlastne neustále začínam od začiatku v niečom, že stále vlastne, že to, že si povedzme slušný herec alebo dobrý spevák, neznamená, že zaspievaš všetko, zahraš všetko. Ale môže ti prísť presne nejaká rola, aj teraz ma čaká niečo, je to také tajné ešte, ale tu bude napríklad výzva herecká. A vždy je to od začiatku a vždy rovnako mám tú pokoru, aj ten rešpekt voči tomu, že dúfam, že to vyjde najlepšie, ako sa dá k spokojnosti režiséra, divákov a tak ďalej. Ale ja neviem vopred, že jasné, že to je veľmi také veci, taká hra s emóciami, nie? Také, ako sa človek cíti, ako sa to naučí. Je to taká tenká hrana, tak ja dúfam, že to bude super. Takže neustále sa niečo učíme a mám každá tá práca, každá nie, ale ako sú také, ktoré vás niekam môžu posunúť a sú nejakým spôsobom výzvy. No pre mňa bude tiež obrovská výzva aj napríklad naše 10. výročie Red Cat Cabaretu. Nás čaká 1. októbra 2026. To už je 10 rokov. To bude 10 rokov. Teraz máme 9. výročie, ale o rok 26 bude 10 rokov, čo je úplný zázrak, že to funguje. Ale áno. Tak si na scéna, tak to na scéna. No, však ale aj široko, ďaleko, ja vždy hovorím. Ale čo je vlastne také, že vlastne pripravujeme na to 10. výročie veľkú show vo veľkom Star Auditorium, vo veľkom priestore. Wow. Takže chceme urobiť vlastne veľkú show. Takže to je taká výzva, že dobre to napísať, dobre to vymysleť, dať dokopy správnych ľudí. Takže to je pre mňa také, že také naozaj niečo nové. Dúfam, že to bude super. No to je taká obrovská výzva o rok, čo ma čaká. No. Tak na tom idem vlastne tento rok tak robiť, aby to bolo fantastické. No. Super, že hej. Už máš aj dátum presný? 1. október, to je naše výročie. Čiže 1. október 26. Wow. Takže všetky srdečne pozveme, ak tam aj potrebujeme ľudí, lebo my máme 60 miest a toto bude vlastne skoro 500 kapacita, takže to bude také, že veľká show, ale myslím, že za tie roky už koľko máme vlastne aj fanúšikov, ľudí, čo sa k nám vracajú, že by sa nám to mohlo podariť naplniť. Tak, ale samozrejme aj noví ľudia, ktorí by boli zvedaví. No ja som zvedavá. Dúfam, že to bude veľká šovka, no. Ľudka, čo ťa tak rozplače? Lebo ty vyzeráš byť taká celý život šťastná, že neviem, či ťa veľakrát ľudia vidia, keď si smutná, alebo keď nemáš svoj deň, alebo minimálne to nedávaš tak najavo, nie? No ľudia ma veľmi tak asi nevidia nejak vo veľkom, ale šťastná som práve preto, lebo poznám aj ten opak. Ja vždy hovorím, že bez smutku, nešťastie, šťastie neexistuje, ale keď už poznáš niečo, tak potom sa tešíš zo všetkého toho krásneho, napríklad z tohto mesta a z teba a z našeho
časy spolu, človek už potom vie oceniť všetko pekné, čo sa deje, keď pozná aj tú druhú stránku tej emócie, lebo každý prežívame aj to, aj to. Jasné, že je človek smutný, ale ja som človek, ktorý vie ako keby všetko pretransformovať v niečo pozitívne. Takže není som vyslovene, že teraz sa pretvarujem a hlavne akože keep smiling, to si tiež myslím, že je veľmi zlá stratégia. Hlavne treba byť pravdivý, aj keď je človek smutný, akýkoľvek, to je úplne v poriadku. To nerobím to vôbec na silu, ale prirodzene, ako keby mám v sebe ten, neviem, pozitívny mód, alebo proste nejak takú radosť zo života, no, že nemám to, mám to tak, no, akože niektorí ľudia sú podozrievaví, že čo tá bere? Čo tá na čom ide? Jak to je možné? No ale fakt, že ja neviem, ja za to ďakujem každý deň, niekedy sa pýtam, že ja odkiaľ to je? Ja neviem, že podľa mňa to je trošku asi vrodené. A musím povedať, že veľmi rada spím a že spánok je môj zdroj energie aj... Dobíte taký sociálny... Áno, aj to, ale aj akože aj ako keby to aj na tú krásu je to keby to najlepšie. Že dobre sa vyspať, alebo teda spať nejak, mysleť na to, že spať, že ja keď počujem niekedy kolegov alebo kolegyne, že ja som teraz 2-3 hodiny spala strašne veľa, ja že nikdy by som si to nezariadila tak, alebo nezobrala toľko práce, aby ja som nespala aspoň 7 hodín. Že to by sa to... Ježiš, potom som absolútne nepoužitela. Akože ja nepotrebujem to, potom človek aj nevie taký výkon vydať. Takže to je také dôležité pre mňa. No tak smutný je človek, jasné, ale poviem vám, že pri film som sa chcela... Presne, že aký film? Proste ja plačem, ale ja už mám pocit, že mi stačí strašne málo. Že to je napríklad niečo, jak sa mi ťažko plače pred ľuďmi, tak pri filme tam sa dojmem, ja niekedy mám pocit, že úplne už pri hocičom a že veľmi rýchlo. Ja ešte dopoviem k tomu. Ja sa napríklad vždycky, najviac, pri akom filme som sa kedy rozplakala, tak to bol podivuhodný prípad Benjamina Buttona. Neviem, či si to videla s Bradom Pittom. To vlastne on ako keby sa reverzol a on sa narodil starý a pomaly mlado. Našiel si svoju životnú lásku niekedy v tom strednom veku. A vlastne tá láska sa o neho starala, až kým sa z ňou nestal to novorodeniatko a vlastne nakoniec potom zomrel. To bolo pre mňa, neviem ani prečo som to také veľmi, také dojemné to bolo pre mňa, ale strašne to si pamätám, že to som strašne rozplakala. Že to bolo pre mňa veľmi taký silný moment. Silný príbeh, no. Ale vieš, čo je najhoršie? Že ja som si vymyslela tento príbeh a potom som videla, že to urobili v Hollywoode. Áno, ja som povedala, toto chce, že no tak ale toto je môj nápad. Wow. A toto je, vieš čo, srandovné, že strašne veľakrát má vlastne všetky nápady, všetky idei tak lietajú vo vzduchu a vždy ako keby trošku je osudom, ale že kto ich prvý nejako schytí a vytvorí niečo. No ľudí má nápady. Veľa ľudí má nejak víziu, ale málo kto to dokončí. Toto. Že to už není ty, áno, že keď nápady, no čo už nápad. Musíš to rozviť a dať do nejakého celku, ktorý vieš pretvoriť v niečo. Mne sa nepodarilo vytvoriť tento film, ale som to mala ako nápad a ja si hovorím, že no tak to bolo pohoršené. Ale tak ja najhoršia tých filmov, že koľko človek si tie peniaze zháňať, aby to natočiť. Ja mám ešte sen natočiť akože film podľa vlastného scenáru, ale ako... To je také, že to urobím to, ešte to urobím. No toto ma napadlo, že či by si nechcela nejaké to filmové spracovanie Aničky Pagáčovej. No to už za mnou došli, no furt sa to nejak nedieje a zase to je o tom, že ja poviem, že jasné, urobme to, ale reálne, kým to neurobím ja, zase to nebude, vieš? A ja nemôžem robiť všetko. Aby si predstavili aj nejakú hlavnú postavu, že kto by mal stvárniť? No to bol konkurs asi. No tak to akože sa v momente hlásim. No to je jasné. Že ten príbeh rozpráva je veľmi silný a... Tak hlavne srandovný a je to super prostredí. A to bolo super. Viem si tam sa musela predstaviť, ako človek, že keď bude open call, tak dajme... Dám ti vedieť, dobre. No, tu je napríklad také, že tá Anča Pagáčová je taký magic tiež. Že dodnes, vlastne aj show máme v kabarete podľa tej knihy, je audiokniha. A sú dve verzie, nie? Ľudia mi, že na film volali, nie, sú 2 diely. 2 diely, tak 2 diely. A premýšľala si nad trilógiou? Ale akože... Ty už nemá? Nemám potrebu. Ja teraz do toho kabaretu toľko píšem, že ja vlastne nemám na to... Nemám ani, že čo. Takže toto je teraz taká moja náplň.
ani celkovo knižku, možno ešte nejakú tretiu niekedy napíšem, ale momentálne nemám také to, že o čom by som asi tak, že píšem tie scenáre do toho kabaretu a to ma aj náplňa, aj to treba. Takže aj to zabere kopec času, takže to je zatiaľ takto. Filmový mám taký akože námed a to raz by som veľmi rada urobila, len toľko peňazí, keď človek zoženie a hen také granty a hen také v tom divadle, v tom živom umení je úžasné to, že to máte proste, si vymyslíte, vytvoríte niečo, akože, jak si ty sa pýtaš, koľko to trvá, tak asi pol roka to vie vzniknúť od nápadu. Ak človek intenzívne pracuje, že napíše scenár, osloví ľudí, pripraví to, kostýmy sa vytvoria, tak vieš za pol roka vytvoriť to dielo. Wow. A máš vlastne do pol roka niečo, čo si vymyslíš, máš hotové, môžeš sa na to pozrieť, môžeš zatlieskať a už ideš a živo a stále to žije. Ten film, 5 rokov, hen také peniaze, hen tam ešte za furt sa niekomu prosí. A nakoniec po 5 rokoch to ide do kina a už to ani nie je tvoja téma. A už všetci zostali. A už akože a ľudia prídu do kina a zatlieskajú, no ja neviem, čaute a ide sa a 5 rokov života. A my sme už takýto film raz spravili, Tigre v meste. Je to super, strašne som rada, že sme to urobili. A pamätám si to, že to je v podstate človek do toho dá všetko, robí to v podstate zadarmo, roky sa tomu venuje, 5-7 rokov, kým sa... A potom to vyjde von a vlastne sa len teší, že ježiš, máš film, ale nie je z toho taký ten efekt, ani taká vlastne veľká radosť, lebo už prešlo toľko rokov, že už sa to aj vyčerpalo. Že to živé umenie je úžasné, že to máš aj tie koncerty, divadlo, to je, práve sa to deje a je to také, ja som si to veľmi zaľúbila, teda Možno ešte taká posledná otázka na záver, lebo už vylišujeme, strašne nám chutí ten stejčík. Máš niečo, po čom tak potajomky túžiš a nikto o tom ešte nevie? No tak to vám určite ani nepoviete. Ale neviem. Vieš čo, poviem ti úprimne, že teraz sa ma aj tak pýtajú ľudia, že alebo keď nejaká, ja neviem, povedzme len také joge alebo takom meditácii a že tak si teda zaželaj, že počom ako tu. A ja normálne ani neviem. Akože ja znamená, že však ja žijem to, čo sa mi páči, že však ja neviem, však ja to žijem každý deň vlastne, že a po čom túžim, však všetko sa žije normálne, že nemám ako že žijem, čo túžim. Áno. Niekedy musíš počkať, ale som si povedala, že ja ani neviem, o čom snívať, čak ja len akože ďakujem. Poviem vám oprímne, že ale to ide s tým vekom, to na to prídeš, ako všetci. Ja ti úprimne poviem, že Páne Bože, nech sme zdraví. Je to také klišé, ale není nič dôležitejšie ako byť zdravý. Keď si zdravý, máš všetky nástroje k tomu, aby si bol šťastný, aby si sa vedel radovať a milovať život. Ja si toto vždycky hovorím, keď som že najviac chorá, že mám angínu, neviem čo. A presne, iba sa modlím za to, že mi jedno, ako skončím, kde skončím, kariéra, všetko ide bokom, iba nech som zdravá. Nech zdravá moja rodina. Presne. Stretávame, nech sme spolu. Nech si zdraví, nech sme zdraví, blízky. Lebo vždy príde smutok, hovorím, vždy prídu výzvy, ale vždycky môj uverský hovorí, že ako sa máš, no chvála Bohu sa nič nezmenilo. A niekedy, tak hovorím ako sránu, že niekedy, aj keď je radšej, nech to je takto a nech sú všetci OK, ako nejaké veľké turbulencie. To ako naozaj, keď vidím niekoho, že má nejaké ťažké problémy, si, že ďakujem za čokoľvek, čo môžem žiť, že vôbec som fakt byť zdravý. Ja som si povedala, ja proste naozaj chcem skotačiť, chodiť do divadiel, cestovať, plaviť sa na lodiach do 90-ky. A nech potom len tak akože padnem a čau. Najlepšie spánku. Spánku. Teraz to napadla ešte taká posledná otázka. Ešte posledná. Aby si, to už taká doplňujúca, že aby sme to tak pekne vedeli ukončiť, keby si mala možnosť vymyslieť na svete nejaký jeden zákon alebo nejaké jedno posolstvo, čo by si ľuďom odovzdala, tak čo by to bolo? No nič, ja by som len toľko povedala, že čo by som dala. Mne sa veľmi páčilo, teraz som bola v Rwande. Rwanda. A
A tam majú taký zákon, že raz do mesiaca si musia všetci upratať okolo vlastného domu. Inak dostanú pokutu. Je to taký prísny zákon, ale viete čo, normálne by som dala, že najprv si uprať pred vlastným právom a potom začím sa starať o druhých. Toto je super. To myslím, tak akože... Toto je nádherné. No. Akože týmto by som to úplne ukončila. Myslím si, že diváci si z tohto zobrali všetko, čo potrebujú. Ďakujem za prasnenie, ďakujem za tvoju prítomnosť. Ja tebe ďakujem, to randičko, akože fakt, že ani s chlapom som nemala takéto nádherné. No ale nevyšla aj takže toto počúvaj, bolo- Máček, veľmi som rada, že som sa aj prostredstvom teba mohla prihovoriť a takto bližšie zoznámiť s tou mladšou generáciou, aj keď ja hovorím, že ja som 27 zastavila a ja sa tak cítim, ale vy to tak nevnímate. Že všetci ťa budú úplne mať na výmanu. Ale teda chcem povedať, že teším sa, že som aj takto mohla sa spojiť s týmto publikom mladým. A myslím si, že veľa ľudí si aj presvedčila, aby išli okoštovať ten kabaret. Budem sa tešiť, no sa to bude ľúbiť. Áno, ja som už na to pripravená, akože už som iba ready, keď bude, lebo ináč treba ešte povedať, že ten kabaret málokrát sa stane, že tam je voľné miesto, ono si to treba aj dopredu už zabeštelovať, aby sa tam dostali, lebo predsa len je také komorné Presne. pre menší počet osôb, takže... No dobre, budem sa na teba tešiť a budem sa na teba tešiť, keď budeš DJ-ovať. Tak budem si ja pre dobre zatrsať. No, dobre, čau. Ďakujem, miláče. Všetko dobré, ahojte.